Čaute všetci, tu je Penny Games pri novom videjku. Áno, som hovoril, že Standoff je dobrá hra, tak som to hovoril. No, mám tu krásne Arena Breakout a som zvedavý, čo bude lepšie, či Standoff alebo Arena Breakout. Tak som to dal rozhodnúť, takže poďme na to. Ten svoj účet. Ja už som to akože niekedy hrával, no proste chcem si to ešte vyskúšať, dlho som to tiež nehral. A som v tom noob. Okej, mám tu nejaké eventy. Mami. Ty kokos, to čo je? Ubijeme prasatku po hlave. Čo? Nice. Ty vole. Ukáž, koľko som získal. Okej, continue a 100 000. 170 000. Nie, 160 000, ja neviem počítať, som blbej. 200 000 som milionári. What the hell? Toto je moje loot. Okej, a toto je... nedávno som získal Tiger mod, čo je veľmi vzácne. A... takže tak. Dneska budem hrať za asi fanfalkou. Takže tak. Toto. Inak na môj YouTube účet, alebo proste kanál, už mi vyšlo moje nové videjko. A ak by ste chceli ešte Arena Breakout, tak aspoň chcem tu mať 2 lajky. 2 lajky a bude nový YouTube. Či ide nové videjko o Arena Breakout. Takže to musíte podporiť. Áno, ja viem, nepodporili ste ešte Standoff, som to pre chvíľkou vydal. Áno, ale to nevadí. Určite dúfam, že podporíte. OK. Keby ste videli, o čom je táto hra. Zase keď zomrš, tak si všetky veci despawnu a musí byť takticky. Takže tak. No. Ja som už celkom viem, jak sa hrá táto hra. Takže tak. Nevystačí mi loadout, bože môj. Niečo vymyslím. Ja to už katnem, ja to už katnem, až keď pôjdem hrať. Takže zatedy čaute. 3, 2, 1, BOOM! Dal som si pušku, aby som mohol ísť hrať. Hej, takže tak. Lebo toto je za to najlepšie. Golden Knuckles, to je zlatý. No taký nahrďaník zlatý. To ti niekto? Je vyzer. Tu by nikto. Ja ho snažím. Dead. Co? Okej, bod dole. Zobral som dobrého hráča. Ty vole.
OK, celko som ho zerval. Pohodička. OK. Som ho rozobral ako cigáňa. Ešte to počujem. Prepáčte, že nehovorím, ale ja som teraz sústredený. Takže tak. Ty vole! To kill me! Ach jo. Nevadí. Dáme ďalšiu hru. Ach jo. Dobre, zase to katnem, lebo toto sa vlastne nechce pozerať. Pekne skapal. Ukáž. Ach jo. Fujha. Ja sa posral. Dobre povedané. Kamaráde. Vyskočil srdce, ty vole. Dobre, nevadí. Dobre, kážem, že 3, 2, 1, cut. Ďalej. Let's go. Kúpil som si novú zbraň. Táto zbraň je veľmi silná. A minulú hru, ty kokos, mi bušlo srdce. Prepáč, že som nerozprával. Teraz sa budem snažiť ešte viac rozprávať. Počujem to bota. Takže tak. Viete. Už po mne šutí. Prestaň. Tak už po tebe. Dobre, ďalší dole. OK, môžete zastaviť ľudí na tejto hre. A proste sa zabíjať, ako ste videli minulú. Zase vidím short. Ja vám hovorím. Každé videjko, každý short. Takže tak. Takže tam je. Učím na to, keď dostaneš nejakú vzácny predmet. Alebo proste taký červený, čo som našiel. Napríklad ten Tiger Mod. Potom môžeš preházať veľa peniazy a potom zase tak do kolečka. Potom môže byť strašne dobrý a vylepšený a môže byť milionár aj. Preto dobré učenie. Aj kľúče hoci, aké môžeš nájsť a to za to dosáš peniaze proste. Ach jo. Skap. To položíš si. Je to strašne ťažká hra. Mám ešte jednu hru, vlastne, že Call of Duty, to určite už každý pozná. Aj to môžem natáčať, keby ste chceli. Nemám si čo podporiť odberom, lajkom a tak veci. Idem do tých fightov. Kam tu niekto? Dead. Dead.
Serba som aj dobrá. Ne, zas! Je to kašlom, proste oni sú traja. No nič, toto je vlastne arena. Keby ste chceli viac, tak to podporte lajkami a tak. Takže za tedy čus!